Zámok Halbturn dal postaviť cisár Karol VI v roku 1711 ako letné sídlo, podľa návrhu Lukasa von Hildebranda, jedného najvýznamnejších predstaviteľov neskorobarokovej architektúry. Zámok a okolitý park bol dokončený v roku 1727. Zakladá sa tu aj cisársky žrebčín, ktorý poskytoval kone pre španielsku jazdeckú školu vo Viedni. Cisár počas jednej zo svojich poľovačiek v Halbturne ochorie a o týždeň vo Viedni zomiera. Jeho dcéra Mária Terézia sa stáva prvou a jedinou ženou, ktorá vládne Veľkej Habsburskej ríši a nechala svojho architekta Antona Hillebranda vykonať rozsiahlu rekonštrukciu paláca. Po korunovácii manžela Márie Terézie, Františka Štefana Lotrinského za cisára, prešlo panstvo Halbturn v roku 1746 do jeho rúk. Po jeho smrti sa však panstvo vrátilo späť do vlastníctva Márie Terézie, ktorá ho v roku 1765 darovala svojej obľúbenej dcére arcivojvodkyni Márii Kristíne. Slávnu nástropnú fresku od Franca Antona Mauperča dala cisárovná Mária Terézia vyhotoviť ako svadobný dar pre svoju dcéru a jej snúbenca, vojvodu Alberta Kazimíra Sasko-Tešínskeho. Po smrti arcivojvodkyne Márie Kristíny prechádza panstvo do vlastníctva jej manžela, vojvodu Alberta Kazimíra Sasko-Tešínskeho, veľkého mecenáša umenia, významného zberateľa umenia a zakladateľa viedenského Albertina. Po smrti vojvodu Alberta Kazimíra Sasko-Tešínskeho dostáva majetok vrátane panstva Halbturn jeho syn, poľný maršal arcivojvoda Karol, víťaz nad Napoleónom, a stáva sa tak najbohatším členom Habsburskej dynastie. V roku 1847 dedí panstvo a zámok po svojom otcovi Karolovi arcivojvoda Albrecht. Za arcivojvodu Albrechta zažilo panstvo časy modernizácie a hospodárskeho úspechu. V roku 1878 zámok prvýkrát vyhorí a budova je len nanovo zastrešená plechovou strechou. V roku 1895 zdedil obrovské dedičstvo svojho strýka Albrechta arcivojvoda Friedrich Rakúsko-Tešínsky a postupom času sa stal jedným z najbohatších mužov monarchie. Zámok Halbturn dal rozsiahlo prerobiť, aby sa v ňom dalo bývať po celý rok. V anglickom štýle bol rozšírený a prerobený aj zámocký park. Halbturn sa stáva rezidenciou popri Albertine vo Viedni, Weilburgu v Badene a Grasalkovičovom paláci v Bratislave. Jeho manželka arcivojvodkyňa Izabela dala v zámockom parku Halbturn postaviť prvý tenisový kurt monarchie a vlastnú dostihovú dráhu na výcvik koní. Po smrti svojho otca arcivojvodu Friedricha v roku 1936 zdedil arcivojvoda Albrecht II zvyšné majetky rodiny a majetky, ktoré zostali v Rakúsku a Maďarsku po vyvlastnení v Prvej svetovej vojne. Vo februári roku 1942 zničil druhý požiar tzv. Hodinové krídlo medzi druhým a tretím nádvorím zámku Halbturn. Táto časť budovy už nebude nikdy prestavaná. V roku 1949 vyhorí neobývaný hlavný hrad. Zachrániť sa dá len centrálna časť hlavnej budovy vrátane fresky od slávneho barokového maliara Franca Antona Mauperča. Po smrti arcivojvodu Albrechta II. V roku 1956 zdedil jeho synovec, barón Pavol Waldbott-Bassenheim, takmer 3000 hektárový majetok zámku Halbturn. Barón si uvedomil potenciál pôdy na svojom pozemku a zakladá 40 hektárovú vinicu bezprostredne pri zámku Halbturn. Táto lokalita je dnes najväčšou súvislou vinohradníckou lokalitou v súkromnom vlastníctve. Synovec baróna Waldbott-Bassenheima, gróf Markus Koenigseggu a Aulendorfu zahájil v roku 2001 reštrukturalizáciu a preorientovanie zámockého vinárstva.